Chlapa. Hugo? Hugo. Ale aký má hlas, aký kuku. Hugo, úplne hugovský. Rozmazaný, no, a nie, ja mám takú bez tohto. Ježiš, ne, povedala, že on majú aj iných, ale toto jediné už nemali ako odchovať, to prasa, tak toto majú ako domáceho maslička, že už ho nedajú. Toto nebudeš? To je ko? Renátke.